Chceli by sme pomôcť každému, ale nie vždy sa dá pomôcť okamžite. Optimalizovať služby v O2, Štvorke a Orange sa dajú prakticky kedykoľvek. Viazanosť ani nesplatené zariadenie nám väčšinou nebránia k tomu, aby sme vám vybavili lepšie a lacnejšie telekomunikačné služby. Operátori vám toto samozrejme nepovedia. Chcú, aby ste si mysleli, že sa musíte striktne držať ich zmluvy, respektíve chodníčkov, ktoré vytvorili pre širokú verejnosť. Existujú postupy, výnimky a stratégie, pomocou ktorých sa dajú riešiť aj na prvý pohľad absolútne neriešiteľné situácie. Napríklad v Orange môžete mať úplne nový paušál s novou dvojročnou viazanosťou, s novým zariadením a aj tak vám na 99,9% dokážeme pomôcť. Uvedomujem si, že to, čo som povedal, je dosť atypické a ťažko sa tomu verí, ale stojím si za týmto tvrdením na 100%. Ak sa mňa Orange zákazníci konkrétne spýtajú na to, že či naozaj nie je problém to, že sú viazaní, tak im odpoviem vtipne ako Matovič. Formálne áno, ale v skutočnosti nie. Jednoznačne najťažšie sa optimalizujú služby v telekome, lebo tento operátor berie viazanosť dosť vážne. To avšak neznamená, že optimalizácia v telekome nie je možná. Keď sa optimalizujú služby v telekome, tak tam nádherne platí také nepísané pravidlo, že čím viac do toho dáte, tak tým viac dostanete. Toto video som sa rozhodol natočiť na ten podnet, že som sa nedávno ozval zákazníkovi, ktorému som pred približne 10 mesiacmi ešte nedokázal pomôcť. Dohodli sme sa, že sa mu ozvem v tomto období, kedy mu čoskoro končí viazanosť. Žiaľ predtým, než som ho stihol kontaktovať, si stihol vybaviť nový paušál aj s novým mobilným telefónom. Donedávna používal paušál Nekonečno Plus a ja som mu oznámil, respektíve som sa ho spýtal, že už používa paušál Pro. Však zákazník absolútne nechápal, že ako som to mohol vedieť. Dokázal som si správne tipnúť preto, lebo údajne v telekome na predajniach majú predajcovia províziu za súčasného zákazníka len vtedy, ak mu jeho súčasnú mesačnú platbu navýšia, čiže poskytnú drahšie služby. Danému zákazníkovi som na seba nechal svoje kontaktné údaje pred tým približne rokom, ale tým, že sa neozval, tak teraz za paušál platí 82 € namiesto 36. Poučte sa, neurobte túto chybu a kontaktujte operatory.sk.